Všimnite si, slovenskí ženisti majú niektorí na sebe maskovské uniformy dvoch typov. Využívali ich nielen ženisti, ale aj prieskumníci, ostrelovači. Americký scout. A vzhľadom na to, že Nemcom už neostali prakticky žiadne obrnené prostriedky okrem toho jedného zachráneného obrneného, prebieha už len evakuácia štábu, evakuácia ranených, spolného obveziska. Tieto spolné obveziska sa zriadovali v relatívne tesnej blízkosti bojovej čiary. Slúžili naozaj iba na akútnu zdravotníckú pomoc a podľa možností boli ranení odsúvaní do polných lazaretov alebo nemocníc, ktoré boli niekoľko kilometrov alebo desiatok kilometrov za zemi. Na sovietskej strane teraz môžeme vidieť v akcii zdravotníčky s bielou páskou a červeným krížom, ktoré poskytujú prvú pomoc raneným vojakom. Samozrejme prednosť majú vlastní vojaci, a až keď boli ošetrení všetci vlastní ranení, až kedy sa mohli venovať, samozrejme, chceli a mohli aj raneným vojakom protivníka. Velitelia oboch sovietských skupín sa teraz na diaľku dorozumievajú, koordinujú svoj ďalší postup. Prečiatky zaláhlo si do pokruhu, teraz vyhrážajú ozaj efekt. Usporovaní všetkým, čo majú v dispozícii do likvidácie posledného nemeckého postavenia. Ale situácia sa nám mierne skomplikovala, pretože na pravom krídle sa objavila izolovaná nemecká jednotka, ktorá začína ostreľovať zatiaľ sovietske a rumunské pozície. To je práve presne tá situácia, o ktorej som hovoril, do ktorej počas takýchto veľkých operácií prichádzalo, pretože tá ofenzíva, to si nemôžeme predstaviť ako jednoliatý postup všetkých vojsk v línii, ale to boli jednoducho hlboké prieniky na určitých miestach a tým pádom častokrát vzadu ostávali izolované nemecké jednotky. No a tieto sa väčšinou sa pokúšali bojom prebiť k svojim vlastným jednotkám. To znamená, že zadný sovietsko-rumúnsky voj musí teraz zviesť prestrelku s touto malou bojovou skupinou. Nemeckí dôstojníci na konci vojny, dalo by sa povedať, že boli majstri v improvizácii, pretože častokrát to, čím disponovali, boli iba tieto kampfgruppen, teda bojové skupiny.